Srbské pleso. Ukáž sa mi, nie? Kočky! Celé jazero je zamrznuté. No, poďte hore pomaličky. Poďte, pôjdeme ďalej. Krása. Nádhera. Daj mi ručku, láska moja. Daj mi ruku mi daj. No poďme. No. Snehu je tu dosť. Paráda. Už idem, láska moja, idem. Ajde ľudia! Ajde! Som v Tatrách. Je pekný zležík, padá. Áno. To bude na YouTube? Potom dám.